je veľkou sťou vyhlásiť teda absolútneho víťaza, ktorým sa stáva Juraj Habošťák z MTS. Si pre svoj biznis vybrali práve vývoj výrobných zariadení? Je to moje celoživotné povolanie. Robím v tejto oblasti už od školy, od vysokej školy a je to oblasť, ktorá ma baví, ktorá je súčasne moje hobby. Venujem tomu celý svoj život. Bez výskumu, vývoja a inovácií nemôžeme ísť dopredu. Snažíme sa robiť zariadenie pre tie najmodernejšie závody na svete. Ak si všímate vývoj, ja neviem, oblasti automobilovej výroby, elektrotechnickej, tak vidíte, že ako rýchlo sa to mení. A k tomu sa my musíme stále učiť a prispôsobovať a stále inovovať a vyvíjať nové produkty, nové postupy, aby sme dokázali zvládnuť tie požiadavky našich zákazníkov, ktoré oni majú vo výrobe. Viete povedať približne, koľko percent vašich tržieb investujete práve do výskumu a vývoja? Vlastne, keď to tak z hlavy poviem, tak v tomto roku to bolo veľmi veľa. Môže to byť okolo 10%, tak asi, alebo aj viacej. Z hlavy to neviem presne, ale je tak zhruba minimálne. Máte vy vlastne nejaký takýto technologický background, že predtým, než ste sa stali manažerom, tak ste pôsobili ako odborník práve v tomto sektore? Áno, samozrejme, moja taká životná dráha bola od konštruktéra až po cez vedúceho konštruktéra, cez potom nejakého manažéra na rôznych úrovniach až po generálnej teda firmy a vlastne celkovo išiel som akoby od piky, ako aj s podnikaním, že som išiel úplne od nuly až tam, kde sme teraz a rovnako aj s mojou profesiou, že som začínal vlastne od nuly a postupne som sa prispôsoboval tomu, čo požadovala odo mňa tá momentálna situácia. A podielate sa aj dnes vy osobne na vývoji nových produktov, alebo už ste 100% manažérom? Ja skôr len pomáham. Nedá sa všetko robiť vo firme. Máme ľudí, ktorí sú v určitých oblastiach oveľa lepší ako ja, tak dávam priestor im, aby sa realizovali a nech je to ich parketa. Ja sa snažím len tak poradiť v takých základných veciach. A to je celé, lebo nedá sa byť vo všetkom špecialista, vo všetkom dobrý. Každý sme na svojom firme, na tom svojom mieste dobrý, hej? A jeden človek nepokrie všetko. Máte v týme vlastnú skupinu vývojárov, ktorí sa venujú výlučne vývoju a výskumu? Áno, samozrejme. Máme jednu skupinu. A plus aj ďalší sa venujú, takže na nejaký čiastočný čas k svojej pracovnej doby, pretože tie zariadenia, ktoré vyrábame, sú takmer všetky originálne a pred každou výrobou toho zariadenia je nejaká výskumná vývojová etapa. Vo svojom vystúpení ste hovorili aj o procese robotizácie. Akú úlohu bude podľa vás zohrávať robotizácia a je to akože naozaj nevyhnutná súčasť ďalšieho vývoja priemyslu? Jasné. Ja som to už spomínal aj predtým v tom mojom vystúpení, že tam, kde potrebujeme dať, kde musí byť vo výrobe použitý robot alebo nejaká automatizácia, tam ju musíme dať. Tam zasa, kde má miesto človek, tam bude človek. Pretože pre účel výrobnej operácie je lepší človek a zasa lepšia automatizácia. Keď my toto nedodržíme a na miesto strojov budeme dávať ľudí napríklad do nejakých nedôstojných operácií, ako je lakovanie alebo zváranie, sa si viete predstaviť, že je to nehumánne dať do nezdravého prostredia človeka, alebo kde je namáhavá práca, kde treba robiť rýchlo, kde treba robiť rýchlo a s určitou presnosťou. Takže tam patrí jednoducho robot, alebo nejaké výrobné zariadenie. A ak to neurobíme, nebudeme konkurencie schopní voči ostatnému svetu, nezískajú naše fabriky, zákazky a prídeme o prácu. Na vašej stránke, vašej spoločnosti píšete niečo v tom zmysle, že firma je pre vás ako rodina.
je to pre vás naozaj veľmi dôležité, aby bol ten kolektív stabilný, pevný, máte nejaké benefity? Áno, to je najdôležitejšie. Sú vo firme ľudia. Ľudia sú vlastne firma, nie budovy, majetok, alebo nie. Ľudia. A tí ľudí dokopy držia vzťahy. Bez tých vzťahov by sa tá firma rozpadla. A my, naši ľudia, alebo tá naša práca vyžaduje vysoko kvalifikovaných ľudí, ktorých nenájdete len tak na ceste. My si ich musíme vážiť a nepustiť ich len tak niekde a jednoducho držať si ich. A tí ľudia sa udržia vtedy, keď budú cítiť, že ich máme my ako manažeri radi, že máme s nimi vzťah, že sme akoby rodina, že sú to ako moji bratia, alebo sestry, alebo úplne ešte aj niekedy aj bližšie, lebo to, čo s nimi strávim ja v práci, to je viac, ako ja trávim s mojou celou rodinou, ako s mojimi najbližšími pomaly, hej. Takže pre tých ľudí sa snažíme robiť všetko, čo im vidíme na očiach, keď tak poviem, čo sa dá v našich, čo v našich možnostiach. A hľadáme nie tak, že oni si pýtajú, že toto by som potreboval, to by som potreboval. Ja musím vedieť dopredu, čo by asi potreboval a myslieť na to, že čo by som mohol pomôcť a tú prácu mu ľahčiť a zlepšiť. A máte vo firme ľudí, dajme tomu, ktorí s vami začínali v tom 96. Áno, samozrejme, okrem mňa, som vo firme momentálne ešte, sú vo firme okrem mňa ešte momentálne ďalší dvaja spoločníci, môj blízky jeden priateľ a potom je to ešte môj švagor, ktorý sú od začiatku a takisto moja manželka, ktorá vlastne pracovala so mnou aj predtým a celý život je mojou veľkou oporou. Hovoríte, že máte švagra, manželku, ktorý vo firme, dá sa povedať, že istým spôsobom môže ísť aj o rodinnú firmu, už riešite generačnú výmenu, máte povedzme nasledujúcu generáciu, ktorá by to niekedy po vás mohla prevziať? Áno, samozrejme, ja okrem týchto ľudí mám aj moje dve deti vo firme ešte, ale tú generačnú výmenu nemôžem robiť tak, že ja posuniem teraz vlastne ako tie kompetencie na 25-ročné, 6-ročné deti. Momentálne posúvam, dávam do rúk firmu strednej generácii, ktorí majú už tie skúsenosti, sú v zrelšom veku, niekde medzi 35 a 40. A bez toho tá firma neprežije. My máme dlhodobý zámer prechodu na ďalšiu generáciu. Bez toho ja to nemôžem robiť od dňa na deň. Ja som sa na to pripravoval dlhé obdobie, aby som si našiel tých ľudí, vytipoval. A momentálne máme už generálneho riaditeľa firmy. Je to nový mladý, je to mladý človek, teda, ktorý dlhodobo u nás pracuje, je vyskúšaný, overený, veľmi fajn chalán a som s ním veľmi spokojný. A takisto finančné riadenie. Ja momentálne už mám na starosti operatívne riadenie, na ktoré som nenašiel, teda doteraz nenašiel, ale už aj na to mám vlastne nového kolegu mladého, ktorý postupne prevezme aj túto kompetenciu.